michalovských dukliánskych kasárniach pod Hrádkom vládla slávnostná atmosféra. Príslušníci tohto vojenského útvaru si už tradične pripomenuli Deň delostrelectva. Slávnosť sa však niesla aj v znamení jubilea. 1. januára totiž uplynulo 10 rokov od vzniku tohto samohybného delostreleckého oddielu. Oba významné dni príslušníci útvaru oslávili aj rôznymi súťažami. Svoju zručnosť predviedli pri rozkladaní samopalu. Na rad prišlo aj používanie buzoly pri orientácii v teréne. Svoju fyzickú pripravenosť vojaci preukázali pri roztláčaní bojového vozidla. Nechýbala ani rôzna ďalšia práca s delostreleckou technikou. Prítomným sa prihovoril veliteľ útvaru. Do popredia dal aj Deň českého a slovenského delostrelectva. Každoročne pripadá na 15. január. 15. januára 1945, tak toto bolo prečítané. To znamená, že krátko po polnoci bola vykonávaná delostrelecká ofenzíva, ktorý sa zúčastnili aj československí delostrelci. Kvôli tomu vlastne to je náš taký sviatok delostrelectva. Na bojoch pri poľskom meste Jaslo sa zúčastnila aj Červená armáda. Vďaka úspešnému bojovému ťaženiu začali nemeckí okupanti ustupovať. Rezonovalo však aj 10. výročie vzniku samohybného delostreleckého oddielu. V prvých mesiacoch pôsobil v Jelšave. Od svojho vzniku plní úlohy určené ozbrojenými silami Slovenskej republiky. Jednou z nich je aj pravidelná účasť na zahraničných misiách. Cyprus, Golany, Andov, Bosna, Hercegovina, Altea. Ale najzávažnejšia, alebo taká najvážnejšia operácia bola ISAF Afganistan. Michalovskí delostrelci zároveň pomáhajú pri rôznych živelných pohromách. Veliteľ útvaru ocenil čestnými odznakmi ozbrojených síl vybraných príslušníkov oddielu. Získali ich za príkladné plnenie zverených úloh.